Priatelia, vítam vás v tomto backstageovom formáte o festivale Paradise, ako môžete vidieť, keďže ste na kanáli Paradise. A máme tu hlavného CAO festivalu Kristiána Ferletiaka a Jakuba Dibiaka, spoluorganizátora a hlavného dizajnera festivalu. Chlapci, vítajte u nás. Čaute. Čauko. Nazdar. Sme tu s Danielom Kováčikom, DJom Dekao a s Kenym. Čaute. Naše tváre festivalu. My sme DJ z festivalu, ako môžete vidieť. Možno ste videli, možno nie. Aj počuli. No chlapci, tak poďme si zhodnotiť tento podľa nás úspešný ročník festivalu. V našich očiach, ako ste mohli už počuť z našich hlasov, už na festivale, po festivale, počas festivalu sme boli nadšení oproti minulom roku alebo v porovnaní s minulým rokom. Aké sú vaše dojmy už takto, keď to odľahlo po už vyše mesiaca? Ešte nie, ani mesiac. Všetko zbalené? Všetko zbalené, trošku zaujímavo pohrané, ale máme to vlastne skompletizované, že všetky veci sú preč a teraz už to len nejako dať do pôvodného stavu, nech sa to môže využívať aj na iné veci. Čiže nasia trávu novú, hej? Tak, no. No tam pri tej nedeli vlastne, keď tam prišli tie burky, tak vtedy vlastne začneš baliť, jazdiť tam ťažké stroje, tak jednoducho nejaká časť tej plochy to pocíti, ale... Dostala. No, tak treba povedať, že hoci to počasie nebolo úplne ideálne, ale to najhoršie prišlo v nedeľu, keď už tam návštevníci neboli, takže našťastie nás to takto počkalo až na to balenie. Že počasie vymodlené. Počasie, ja to stále vravím, tento festival je požehnaný, to budem vraviť dookola, to proste od prvého ročníka, kedy v okolí 500 metrov od festivalu všade pršalo normálne zlievky a len u nás na festivale nič, tak proste... A to isté teraz vlastne, niečo malé prišlo v sobotu, trošku to sme pozmenili program, ale v zásade my sme mali fakt, že úplne ideálne festivalové počasie. Treba povedať, že hej, že tá búrka, čo prišla, tak narušila jedine ten... Akože tiež to by som povedal, že bol jeden z hlavných bodov programu, tá pool party, ale nakoniec však vynahradíme si to snáď budúci rok. Určite. Akože minulý rok to fakt stálo za to, len tým, že to nebolo také promované, tak to nemalo taký výtlak. Tento rok som vedel, že ľudia sa na to strašne tešili, ale Kubo, ty ako to hodnotíš v porovnaní s minulým rokom? O takomto čase mesiac po festivale si bol viac zničený, alebo tento rok si? To nechcel robiť. To aj ty si už bol taký skeptický. Hej, no, tak akože musím povedať, že je to prvý rok po festivale, kedy akože som odhodlaný do ďalšieho ročníka. Väčšinou som bol naozaj že zničený a som si už tak v hlave rozmýšľal, že či naozaj toto je tá cesta, ktorou sa chcem v živote vydať. Ale tento rok musím povedať, že nás to všetko akože potešilo, aj to, jak to dopadlo a myslím si, že nás to dosť tak navnadilo na to robiť ďalšie ročník a oveľa lepší. Porovnanie s minulým rokom, keď som teba videl v nedelu a tento rok... Zmena. Trošku zmena. Veľká zmena. Teraz fakt, že som si pamätal, že si odchádzal, tak si tam s Ríšom stál spokojný, celkom vysmiatý. A akože určite, je to aj tým, že proste pridali sa k nám na tento rok zase nejakí noví ľudia, ktorí sa do určitej miery na tom podielali a tým pádom si vieš potom tie veci aj nejakým spôsobom rozhodiť a to uľahčí aj prácu, takže... Je tam viacero faktorov, jednak nám veľmi pomáha to, že sme boli na tom istom mieste, čož minulý rok sme vlastne išli úplne do nového priestoru, ktorý sme nepoznali. Tento rok sme kopec vecí mali už ako keby vychytaných, prípadne sme ich zlepšili zo tej skúsenosti z minulého roku. A plus samozrejme aj ten tým sa pomaly rozširuje, takže je to cítiť potom. A ten tým sa zvýšilo koľko ľudí viac tam bolo v tom? No, ono to znie tak akože nadnesene, ale reálne sa to rozšírilo asi o takých, že 2 kľúčových ľudí. Ale tak asi to je dobrí akože ľudia. takto. To je viac ako 100%, keď ste boli na to dvaja. Ale to sú akože, to je taký ten úplne, že interný core tým, ktorý proste na tom pracuje naozaj, že do tej hĺbky. Samozrejme ten tým všetky toho staffu a všetkého sa rozšíril zásadne nejakým spôsobom, ale taký ten hlavný organizačný tým sa rozšíril asi len o 2 ľudí, ale musím povedať, že je to cítiť, že... Ja by som podotkol, že alebo povedal, že nielen ten váš tým sa rozšíril, ale aj ten crowd sa celkom rozšíril v porovnaní s minulým rokom. No, toto bolo citeľné aj viditeľné, že tam proste dokázali sme pritiahnuť naozaj, poviem to tak, že celkom veľké množstvo ľudí, čiže
Čiže bolo to oveľa viac ako minulý rok. Akože dvojnásobok určite. Tak ono to bolo vidno, keď si prišiel do areálu, že tam je plno, všade. Každý stage bol plný. A to bolo jedno, či to bol aj ten staroprameň, ktorý nebol úplne že najhlavnejší, ale aj tam boli proste ľudia a bavili sa. Takže atmosféra bola úžasná. Tak ako by som povedal, že nás trošku, čo my vidíme výhodu aj toho areálu, je v tom, že je taký kompaktnejší oproti možno nejakým letiskovým festivalom, ktoré sú proste na voľnej ploche, čiže za mňa to aj lepšie akože trošku pôsobí, keď tí ľudia tam sú, že tým pádom tá atmosféra pôsobí lepšie, plnšie. Ale určite aj pre tento ročník akože naozaj, že bolo citeľné, že tí ľudia tam sú, prichádzali oveľa skôr, naozaj, že oveľa skôr by som povedal, že tam vznikala nejaká taká zábava, atmosféra, čiže po všetkých stránkach si myslím, že čo sa týka crowdu, tá akože emócia z toho bola oveľa lepšia. Paradise je práve že na peknom zostupe a myslíte, že bude mať aj takúto stúpajúcu tendenciu aj do budúcna, že tí ľudia vlastne budú vyhľadávať ten festival čím ďalej, tým viac? Tak ja verím tomu, že to tak bude, lebo snažíme sa tým ľuďom naozaj prinášať tie veci, s ktorými budú spokojní a proste, že z toho festivalu niečo majú, že si z toho festivalu niečo odnášajú. A tým pádom, tak ako my sa to snažíme každým rokom zlepšiť a prinášať im možno niečo nové, niečo lepšie, proste tie zážitky a podobne, tak nevidím v tom dôvod, aby to nerastlo. Lebo ono sa hovorí, že keď je zákazník spokojný, tak jeden spokojný zákazník ti dokáže priniesť 2-3 nových ľudí. Keď je jeden nespokojný, tak ti dokáže zobrať 10. Hej. Čiže snažíme sa, aby každý naozaj bol spokojný, aby si to užil, aby mal z toho zážitok, tú emóciu a veríme, že to proste bude ďalej takto stúpať. Feedbacky od ľudí? Presne sme sa na tom bavili na jednom festivale, že to je také strašne milé, že ťa to tak poteší, že nie sme nejaký megalomanský festival, ale proste zastaví ťa človek a povie ti, že chalani, že vyrobíte ten Paradise, že akože fakt, že klobúk dole, že bolo to super a tak ťa to tak poteší, že úplne cudzí človek v úplne cudzom meste a akože ocení tú tvoju robotu, tak je to také pekné. No. A tak už minulý rok boli akože veľmi pozitívne hlasy. Jediné, čo sme riešili, že nebola voda na umytie rúk, čiže to bolo, tento rok už bola. Akože to je tiež také, že no bola, jasne, že bola. No však ja ale viem, tiež že bola. to také, že keď vieš, ti povie niekto, že keď ti dá nejaký feedback a vlastne zistíš, že tvoj najväčší problém bolo, že mohlo byť viacej ohňostrojov alebo niečo také, tak asi to nie je úplne zle, vieš. Mohlo na našich setoch. Jedny COčky by som na budúci rok poprosil. Raz. A zaskočilo vás niečo také, že stalo sa niečo na tom festivale, ste si povedali, že opa, tak toto je problém. Tých momentov asi bolo viac, ale to je asi úplne bežné. Akože myslím si, že pri organizácii proste takéhoto podujatia je to proste živá vec, ktorá sa deje, kopec vecí. Je to naozaj postavené na ľuďoch, ktorí samozrejme ľudia sú omylní a aj my, čiže tie veci sa dejú, ale dôležité akože v tom bode je proste vedieť rýchlo reagovať, čo myslím, že sa nám celkom tento rok musím povedať, že darilo, že ako náhle aj prišiel nejaký problém, tak celkom sme ho rýchlo vedeli vyriešiť, čo je zase len vďaka aj tomu týmu ľudí, ktorí sa rozširuje, sú tí ľudia skúsenejší. Aj my sa samozrejme každým rokom učíme trochu tie veci. Mňa konkrétne veľmi zaskočilo to, že spravil som taký, by som povedal, technický fuck up, kedy som potvrdil našej hlavnej hviezde iné monitory, ako sme mali. Odposluchy na stage. Odposluchy na stage. Respektíve, no, išlo o basové reproduktory a trošku som v tej kope mailov mi tam zabludil iný typ basov, ktorý oni si vyžadovali, my sme mali nakoniec iný, ale akože riešili sme to s ich tímom. Nakoniec akože sa to vyriešilo. My sme boli pripravení doniesť ten model, ktorý od nás vyžadovali. Automaticky sme to hneď riešili, aby sme to boli schopní tam dodať. Nakoniec, ale teda boli v pohode s tým, čo tam bolo. Takže... Ide o Afrojacka, aby ľudia vedeli. A pre ľudí, ktorí nevedia, tak to môže byť dosť zásadný problém pri týchto veciach, že jasné, čokoľvek môže akože, byť. Tak hlavne treba povedať, že všetky tieto technické požiadavky, ich sa dopredu dlhé týždne dopredu komunikujú, potvrdzujú, je to súčasťou zmluv s tými artistmi, takže nie je to, akože netreba to brať na ľahkú váhu, no.
No, mne sa tiež s ním stal taký menší fuck up. S Afročekom? On strašne dlho mu trvalo, ja som vlastne 2 dní pred festivalom nemal jeho rooming list, že nevedel, kto príde, s kým príde, ako príde. No a vlastne poslal týždeň pred festivalom nejaké 4 mená, tak vravím si, že OK, že jemu držíš izby podľa rideru, ktorý má, že keď ti nepošle, tak ja neviem, má tam 10 izieb, hej, blablabla, tak mu držíš 10 izieb. A teraz on ti poslal ten rooming list a tým pádom ja som uvoľnil ostatné izby a zaplnil ich ľuďmi, lebo potrebuješ to nejako ubytovať. A 2 dní pred akciou ti vlastne on pošle, že on chce, že príde ešte s ďalšími ľuďmi, že treba to riešiť, nie? A teraz pomaly celý Žilinský kraj v ubytovanie je úplne vybukované, vypredané a teraz zožeň nejaký 5-hviezdičkový hotel niekde, že aby si mu dal nejakú izbu. Tu má 5 hviezdičiek? Nie, ale tam to je ináč akože je to proste pekný hotel, vravíme, je to partnerský hotel, tak oni s tým akože väčšinou súhlasia. On jednoducho bol plný. A teraz ti príde 2 dní pred festivalom, že vlastne on chce ešte ďalšie 2 mená. Dostanú si ho mal dať. 5-hviezdičkové. A potom vieš a riešiš také veci, že on sa tam vlastne ani neubytoval v konečnom dôsledku. On prišiel na tom svojom autobuse a on vlastne potom išiel rovno, zašiel na letisko, lebo hral na Tomorrowlande. Čiže jeho tým sa ubytoval všetko, ale on sa akurát neubytoval. A oni ostali, on išiel preč? Či ako to bolo? Ako? On išiel preč a ten tým ostal? Či? Hej. Ten tým prišiel, oni prišli v ten istý deň, ale 2 prišli spolu, 1 osobitne, čiže tam riešiš transporty. A oni už boli kedy? Okolo 4. boli na skúškach? O 3. O 3. už boli. No, ja tam bol vtedy, keď tam došli. No, tak riešili si tie veci a potom vlastne na hotel on prišiel asi fakt 10 minút pred show, vystúpil z autobusu, nastavilo sa to a 3 minúty po show odišiel. Ale napísal do rozhovoru, čo dával pre tá trojku dával? Pre tá trojku, takže prepáč, že som sa ponáhľal. Tam napísal. On povedal? Napísal. Ale on to aj napísal, ale on akože do komentáru, ale on to aj v tom povedal, že proste musí ísť na letisko. Tak akože, vieš, je to pochopiteľné, hej, len vravím, že on to nerieši, tie veci. To znamená, že nejaký jeho manažment rieši tieto veci a tie informácie oni veľakrát podávajú proste na poslednú chvíľu a zariad sa, vieš. Ale zase na druhej strane vznikol tam jeden pekný moment, on mal hrať určitý čas. Vlastne skončila jeho posledná pesnička a on sa tak otočil dozadu a takže nemohol by som si ešte že zahrať, že fakt bolo také, že sa mu tam strašne páčilo, tá atmosféra bola pre neho brutálna, on vlastne zahral ešte nejaké 3 tracky navyše, sa tak otočila na Nifru, ktorá išla po ňom, že môžem si ešte zahrať? Nie. Tak to tak čakala. No. Takže to bol taký pekný moment, no. Aj sa s ním stretol a prehodil si nejaké slovo, či si aj nebol? Ja som akože chvíľu s ním pri autobuse, podali sme si ruku, spravili sme si fotku a vlastne išiel, poďakoval a vraví, že fakt, že super ľudia, že super atmosféra a išiel. Nie len Afrojack bol spokojný, ale aj po piatkovej show vlastne Will Sparks dal dosť celkom veľa toho na svojej siete. To som videl, no. To bolo brutál. Čiže asi od neho bol veľmi pozitívny feedback v rámci festivalu, že? On, keď sme sa rozprávali, on akože veľakrát tí DJ povedia, že super, že nepovedia ti, že proste máš to niečo, že povedia ti, že super, len on to ako keby potvrdil tým, že naozaj on tam nabúchal tie storky na ten Instagram, proste napísal tam vlastnými slovami, že jedna z najlepších show, ktoré toto leto mal a tak my sme boli za to veľmi radi. No. Myslím si, že aj ľudia si ho veľmi užili. Veď to, že DJ takého rázu, producenti možno nerátajú s tým, že idú niekde na Slovensko, si povedia, že aha, ďalšia show, idem zobrať love a idem preč, vieš. Práve, že ja by som povedal, že oni presne, že s tým rátajú, že idú na Slovensko na malý nejaký festival, čiže to akože možno práve to je nejakým pre nich prekvapením a preto aj tie reakcie sú potom také prekvapivejšie, lebo ja si myslím osobne, že oni akože idú reálne na miesto, ktoré ako v živote nevideli, nikde tam neboli a myslia si, že idú na malú vec na Slovensko a zrazu akože ich to prekvapí, že pre nich možno malý festival vlastne môže byť fajn, že tí ľudia reagujú. Ja len tak akože z mojich skúseností tým, že chodím aj po iných akciách
iných shows, tak musím povedať, že u nás akože bola výborná atmosféra, že mňa to strašne bavilo, ako tí ľudia sa bavili, že keď som prišiel, ako dneska sa všetci sťažujú na telefóny proste u ľudí a že všetci vlastne už netancujú, nebavia sa, tak ja som vôbec tento dojem ako keby nemal, že... To tam nebolo. A to je dobre vymyslené, že máte vlastne tú opening show, ktorej sa potom ešte dostaneme a to si ľudia natočia a potom mám pocit, že dajú mobil dole a idú sa baviť. Akože tam je cítiť na tých ľuďoch, že idú tam za tou atmosférou a že sa tam idú naozaj že zabaviť, ale nie tak, že ty kokos tam budeme niekde zriganý toto, ale že proste fakt idú sa tam zabaviť, idú si to užiť a potom to aj ty cítiš z tých ľudí, že je to fakt také, že aj vy keď ste hrali, tak určite ste cítili z tých ľudí, že jasné, proste si to išli, vieš, že... Hej. No ja reálne som tam mal, na začiatku som tam mal, že málo ľudí, lebo však ja som hral skoro. Keď som dohrával, tak som tam už mal nejakých ľudí, ale aj keď tam boli 3 ľudia na začiatku, tak proste išli bomby. Minulý rok o tomto čase, čo on hral, tam ešte variada nikto nebol. To poriadne. je pravda. No. Ale bolo to cítiť, že oni tam došli sa zabaviť, tí ľudia v podstate. A hlavne, čo by som chcel povedať, v mojich očiach bolo strašne dobre vyskladaný celý line-up, že to malo hlavu a petu. Aj v piatok to s tým warm-upovým Changing Faces, Drum and Bass, potom Dimension to bolo, že akože super po tej showke, veď tam bolo brutálne veľa ľudí, potom Will Sparks a už to celé to malo viac menej význam. A toto bolo proti minulom roku asi najväčší posun, čo si myslím, že aj ľudia prečo tak ocenili. Že minulý rok tým headlinerom by som takže neprišli na chuť tí ľudia. V tým piatkovým napríklad. Že to bolo na nich, neviem, meké, alebo... Oni... Aj ten alebo tak, čo sa zmenilo v skladaní toho line-upu, že poučil si sa z toho ročníka predtým, podľa mňa. A jak si toho vyhodnocoval tento rok, že čo tam zavoláš, ako to vyskladáš. Proste mená, ktoré nejakým spôsobom na Slovensku fungujú. Dali sme hlavy dokopy a teraz čo je také, že na Slovensku má potenciál, alebo proste môže mať potenciál a podobne. A išli sme do toho, že poďme to spraviť lepšie, ako to bolo predtým. Vedeli sme, že napríklad nebudeme tam dávať dajme to, že nejaké meno ako napríklad Ekrace, čo je tech houseový DJ a není to ten žáner, ktorý na headlinera dokáže tak zabaviť ľudí. Čiže tým pádom ten headliner asi musí mať tú hudbu, takú... energickejšiu. Takže sme proste skúsili toto a potom vlastne Afrojack, čo bola svetová hviezda. Myslíš, že predal najviac lístkov Afrojack ľudí, že zbudil ten najväčší wow efekt, alebo to bolo... DKO najviac predal. A Found Sound. Neviem, ťažko povedať. Či taká kombinácia všetkého. No napríklad včera sme sa rozprávali, že tam to bolo vidno, že mali sme super headlinerov v sobotu na Drum and Basse, Hybrid Minds. Tam bolo strašne veľa ľudí. A to bolo fakt, že dobré, akože my sme tam všetci stali v režii, že Kubo si tam dal ohníky nejaké počas ich show, takže fakt super. Ale neboli cez Afrojack a cez Headliner, čo boli? Pol hodinu. Tam sa nám vlastne stalo to, že Afrojack nám zavolal v deň asi pár hodín pred otvorením areálu, že sa musí posunúť ten line-up, že... A kto si to zožral? Nevadí. A vystihal ten let, ale tam to bolo, že napríklad fakt vidieť, že Johnny mal pred ním warm-up, že akože mal tam ľudí, aj celkom dosť, a potom, že prišiel ten moment, kedy ide Afrojack a normálne sa to tam nahrnulo. Že to bolo vidieť, že tí ľudia tam tak prišli si ho vypočuť, že... Akože je to asi logické, že je proste takáto... Keby na Johnnym bolo viac ľudí. Ale tak akože samozrejme, hej, že... Ale ja som práve, že mal dobrý pocit už z tej soboty, že už doskoro tam boli ľudia. Že v tomto musím povedať, že je ten posun, lebo to je akože taký môj dlhodobý cieľ a sen, že začínať oveľa skôr a naozaj aj tých ľudí tam pritiahnuť. U nás na Slovensku my na to nie sme úplne zvyknutí chodiť cez deň už na takéto akože vyslovene elektronické akcie, čo vo svete je to akože pomerne štandardné. Ja si myslím, že tých ľudí to tak prilákalo asi, že dobre si to sadlo celé akože dokopy, že celkovo aj ten line-up, aj ten drum and bass sme posilnili, čož podľa mňa je cítiť a hlavne však v dnešnej dobe aj ten drum and bass celosvetovo akože funguje. Silnejší žáner ako celkovo ten
big room, alebo ak to nazvať. Čiže ja si myslím, že to tak akože vo všeobecnosti prilákalo dosť ľudí, lebo nemali sme podľa mňa ani až také rozdiely akože teraz, keď to tak poviem, že v predajoch na jednotlivé dni, že nebol, myslím, že v minulé roky to bolo akože výrazne cítiť, že jeden deň bol silnejší ako druhý, ale... Kúpovali sa dvojdňovky. Buď sa kúpali dvojdňovky, ale keď boli jednodňovky, takže jeden deň bol vyslovene silnejší ako ten druhý. A napríklad tento rok to bolo akože pomerne dosť vyrovnané, by som povedal. Akože aj percentuálne tam ľudia išli proste na celý víkend. Že to bolo. Ja si ešte pamätám, že ten drum and bass je toto všetko a my sme v piatok skončili hlavný stage o 5:00 a techno sa hralo do 5:30, tak nejakí borci, že skončil sa main stage a že poďme teraz na techničko, to bude naložené. No. Ale techno ľudia boli nakoniec spokojní, lebo Veď akože... Na začiatku boli trošku také ohlasy, keď neuvideli stage, proste to za dňa uvideli krabicu. Tam musíme pozdraviť nášho marketingového hlavného manažera, ktorý uverejnil stage, ktorý vlastne bol v polorozloženom stave a ľudia si mysleli, že to je stánok na pivo. Ale... Na hot dogy. No, akože, že komentár, že wow, super, všetko pekné a prečo techno vyzerá ako stánok na predaj klobás? Ale proste ja nechápem, prečo to tam on dal, že urobí sa video z tohto z areálu, že a on tam dá fakt, že nič. Budú. Tak každý sa občas zmýlime, ale každopádne, no, chcelo to veľa vysvetľovania, lebo veľa ľudí sa akože v tom momente zľaklo. A čo, presvedčili sa na mieste. Jasné, nemyslím si, že odlákal si tým niekoho. Ale to je zase napríklad na druhej strane dobré, lebo tým pádom aj my si ako keby vytvoríme voči tým ľuďom takú dôveru v to, že proste nerobíme kraviny, že robíme kvalitnú robotu. A že aj keď možno niekto niekde niečo, tak proste majú tu ako keby dôveru v nás, že urobíme proste peknú vec. Vieš? No tento rok hlavne podľa mňa sociálne siete, čo ste robili na Instagram. Tak. Tie kopy videí a storíček a všetko, čo šlo, to strašne veľa zavážilo podľa mňa v tie dni aj. Že tí ľudia, keď to videli, že tak sem chcem ísť, že to čo je. Že marketingovo to zožralo ďaleko väčšie festivály, ktoré sú tu. Ale už aj celkovo, už aj predtým to promo samotné toho festivalu, že ono šlo non-stop, hej, ale tam v kuse sa niečo robilo. Hej, že to treba, asi David má hlavnú zasluhu na tomto. Davida sme odľahčili vecami, ktoré napríklad minulý rok robil a svojím spôsobom by nemal robiť. Tento rok mal na starosti tieto veci, samozrejme my sme si to prešli. Sú veci, ktoré chceme zlepšovať ešte do budúcna, že nejaké proste predstavy, ako by to malo byť. A vravím, že vieš, sadli sme si v podstate s Davidom a riešilo sa to počasie, lebo však tá iPhoneacká aplikácia tých kokos normálne monzúny ukazuje. To by sa zakázal ľuďom. A pritom to otvoríš, vieš, a nič ti neukáže, len proste je tam mračík. Monzún na hodine jednej, vieš. No, alebo dačo a no proste toto, tak sme to riešili, že tak dávaj, David zobral kameru, sadli sme si ku bazénu a natočili sme video, že proste tým ľuďom dať tú informáciu, že jednoducho sledujeme to, máme tam proste tie mašiny, ktoré sledujú to počasie, dávame si na to pozor, komunikujeme to s tými ľuďmi. Že není to proste len o tom, že my teraz si niečo vymyslíme, že reálne tie veci robíme, komunikujeme a potom to vlastne dáme vonku. Myslíš, že keby tam svietilo, že 35 stupňov celý víkend, slniečko, ako teraz posledné víkendy je, že ten predaj by bol ešte lepší? Existujú ľudia, ktorí to ovplyvnilo a ktorí možno neprišli a nekúpili si ten lístok na mieste. Ale prvýkrát som vysával vodu napríklad. Si vysával vodu? Hádzal piliny? Hej, už sme mali po druhom ročníku skúsenosť so senom. Ale teraz to lepšie vyriešili trošku. No. To seno bolo také. Ale tak samozrejme, tak vyriešiš za jazdy, ja viem. Riešiš to, že podľa toho, čo... A tak asi ste boli pripravení na takúto alternatívu, že sa to môže stať. Mali sme, jasne. Vravím, že ten, ako keby ten divák dostane už len výsledný efekt a výsledný, ako keby tú výslednú možnosť, ktorú my vlastne si ako v týme prejdeme, prediskutujeme, vyriešime, proste tam prebieha určitá komunikácia a ten človek, ktorý je na tom festivalu, už dostane ako keby ten výsledný efekt, že on to není teraz, že ja sa zobudím a kokos, no, možno bude pršať, dáme tam
piliny, vieš, že vôbec nie je takto, že tam riešia sa presne veci, že dajme tomu máš 3 možnosti, s ktorými počítaš, čo ideš spraviť a teraz riešiš to, že keď tam dá slama môže smrdieť, môže to proste ovplyvniť toho diváka, že skúsme zohnať niečo iné, piliny malé, to sa proste rozmrví, bude to blato, keď tam bude veľa ľudí, proste zohnajme niečo iné. Čiže to je ako keby... Dajme tam podlahu. Áno, aj taká za 10 000 more, vieš. No to nie, ale aj to je. Je to úplne akože regulérny koment a určite napríklad to bude vec, na ktorou budeme do budúcna uvažovať, že minimálne tú najväčšiu takú tú plochu pred tým stageom, kde sa združí najviac ľudí, tak nejakým spôsobom prekryť práve kvôli tomu pohodliu tých ľudí, aby si to naozaj užili, aby nestali proste v mlákach, v blate a takýto veci. Nebude pršať, to už je pohode. No najhlavnejšie je, že na opening showke nepršalo. To je veľmi dôležité podľa mňa. Z tej máte aké pocity? Ale tam bol nejaký problémik. Tam bol problémik. No to si ja pamätám. Nechválme iba. Môžeme to rozvinúť. Toto nechám na kolegu. Ale nič vážne. Toto berie na seba. Tak veľa ľudí sa aj na to pýtalo, že tak ja som bol prekvapený, že koľko bežných ľudí to zaujímalo, že reálne, že čo sa stalo, že keď som aj videl tie reakcie na Instagrame alebo teda tých sociálnych sieťach, tak ľudia sa na to vyslovene pýtali. Takže aby sme to možno aj nejako vysvetlili, tak áno, vznikol nám tam v podstate taký technický problém so zvukom, kedy chvíľku nás tam akože trápilo očividne nejaký Windows update si zmyslel, že s nami nebude spolupracovať na tomto festivale. Kde sú MacBooky? Môžeš áno, to akože poučili sme sa zase. Takže áno, vznikol tam problém v podstate so zvukom, ktorý v počiatku nefungoval. Našťastie akože sa to podarilo fixnúť a po niekoľkých spusteniach sme to teda odpálili a celá show prešla, takže myslím si, že chvála Bohu, to dopadlo vlastne dobre. A vaše dojmy z tej showky? Ako viem, že ty si tak na takéto citlivý, že si to užívaš vždycky. Tak pre mňa je to najväčší highlight, vieš, ano, že to je takéto celoročné zadozučinenie, že proste ako keby do tej opening show si v takom švungu proste všetko ešte riešiš toto a keď už je tá opening show, tak už vieš, že proste backstage už máš headlinera a už ide za chvíľu na stage a celé to tak zo mňa opadne, že... Je to presne, že my akože robíme opening show pre ľudí, ale ono to je taká opening show aj pre nás vlastne, že vtedy si začneme aj my uvedomovať, že áno, vlastne ono sa to deje, lebo dovtedy si v tom strese, si v tom napätí a že riešiš proste tie veci, aby to zafungovalo. Je to vlastne prvý deň, čiže samozrejme vychytávaš proste veci a zrazu, keď príde tá opening show, tak to je už aj pre nás taký ten moment, že vieme, že už ten festival funguje, už to ide naplno, už to musíme len dobojovať do tej nedele a už sa to nezastaví vlastne. Bola v niečom iná tá showka? Akože okrem samozrejme všetkého, ale príprava tej showky, viac menej. Ja som mal taký dojem, že to som ti aj hovoril asi na festivale už, že mne sa tá minuloročná som mal z nej taký väčší wow efekt, ale asi to bolo tým, že to bola prvá taká väčšia a že teraz už som vedel, čo očakávať, že možno ma to tak, tým, že nie som úplný laik do tohto. Tak po tej minuloročnej možno si mal už nejaké očakávanie, že vedel si, že čo asi to môže byť. Hej, tak. A ono, možno, vieš, je také subjektívne, že keď to ako keby nedosiahne to, čo ty si od toho očakával, tak možno nemáš to až taký pocit, ako si mal, vieš, že... Tak. Je to akože subjektívne. Každopádne aj my sme si povedali veci, že čo tam do budúceho roka... Lebo tam sú veľké veci, ktoré sa dajú podľa mňa s týmto spraviť ešte. Akože napríklad bola zmena, že prvý rok sme... My sme akurát nemali opening iba úplne na tom 0. ročníku, nie? A že prvý rok sme napríklad použili alebo využili aj živý aspekt. Práve to bola trošku zmena, že chceli sme ako keby menej to ukazovať cez ledkové obrazovky a viac možno tam dostať ako keby trošku nejakého toho, nazvem to herca, alebo proste nejaký taký ten živý aspekt, aby si to ľudia viac možno prepojili, ako keby aj ten príbeh a tú našu hrdinku tak naozaj, že tak naživo. Čiže to bola vec. No, tá show je taká, že samozrejme ja keď to nejakým spôsobom tvorím, snažím sa, aby každý rok trošku bola iná.
čiže aj trošku iná dramaturgia, aj tých skladieb, aj tej hudby, ktorá sa tam deje, aj možno trošku ten príbeh obmieniať a bolo to iné tento rok. Ja tiež vnímam, že v niektorých veciach tam boli lepšie momenty, v niektorých veciach tam boli horšie momenty ako minulý rok, ale myslím si, že zafunkovala aj tak, že dobre, že akože, že ten moment je proste veľký. Len samozrejme, áno, stretávame sa s tým, že tí ľudia už samozrejme majú nejaké očakávania, že tí ľudia, ktorí proste už boli, tak už to očakávajú, už to trošku berú ako súčasť toho nášho festivalu a tým pádom musíme aj my zvyšovať tie nároky na tú show, lebo už to nie je také jednoduché až tak zaujať, ako to bolo povedzme pri tých prvých ročníkoch, kde tí ľudia na to neboli vôbec zvyknutí. No vy ste to odpalili hneď vo veľkom, prvé ročníky, takže je dosť ťažké potom tú laťku akože už len držať. Ale tak pravím, že chceme sa posúvať, máme pripravené nové veci, že my sme v podstate ako keby začali riešiť ten rok 26. No K tomu sa dostaneme ešte, na to máme tiež pár otázočiek. No a v zásade máme pripravené proste veci, ktoré zase budú ako keby v tomto smere posun vpred. Jasne, ako tá opening show je v podstate akože myslím si, že veľká súčasť toho nášho festivalu aj bude a myslím, akože dokonca si myslím, že tá jej akože to miesto tej opening show sa bude ešte viac posilovať akože v rámci toho festivalu, že určite to nie je niečo, čím chceme, že uberať, ale skôr naozaj, že pridávať a zlepšovať a aby naozaj ten zážitok bol z toho čo najväčší. No presne ako ste povedali, ten živý aspekt za mňa je, že veľká taká, že to chýba. Že to je inak, to som si uvedomil teraz, že to je super vec, že to treba akože do toho ísť ešte viac. Ďalšie plus, ktoré sme my vnímali ako DJ, ako vlastne aj za tých ľudí, ktorí neboli na festivale, tak ste dali prvýkrát, na Slovensku som ešte nevedel, že by to niekto robil. To je, že... Normálne, že live stream na Twitch a na rôzne platformy cez váš web. Kedy vznikla táto myšlienka, prečo tu bola, prečo prišla, prečo ste to spravili a ako hodnotíš tento krok? To je tak, že ja už som akože po tejto myšlienke tak pokúkával aj minulé roky, len nikdy sme to akože nedali do tej pozície, že by to bolo až také dôležité, aby sme teraz aj jednak aj vynaložili na to nejaké náklady, ale samozrejme aj celú organizáciu toho, lebo tiež to nie je len tak, akože tam hlavne s tými live streamami ide veľa aspektov, ktoré akože či už na tých platformách, licencie na hudbu a licencie v rámci tých akože interpretov, alebo teda tých artistov, ktorí nie každý je s tým OK, že by mal byť takto streamovaný jeho set. Čiže tých aspektov tam bolo veľa, čiže tak trošku sme to vždycky, akože sme sa o tom bavili, že by to mohlo byť, ale nejak sme to nikdy ako úplne nedotiahli. A tento rok to nejako tak vzniklo, porátali sme si ako keby tie plusy toho live streamu, lebo ono to nie je len o tom, že máme ako taký live stream, ale vlastne vznikajú z toho výborné sety, že aj napríklad slovenských DJ-ov, ktorí si to teraz aktuálne uverejňujú postupne po festivale a ja som akože rád za to, že sme do toho šli, lebo je to vlastne super content, ktorý teraz stále akože je živý a beží aj napriek tomu, že ten festival už skončil. Druhá vec si myslím, že pomáha to práve aj tým DJom, aj takým tým lokálnym sa odprezentovať z nejakého takéhoto festivalu, že to sa tiež často až tak podľa mňa nedeje. A zároveň je to pre kopec ľudí, ktorí možno nemohli prísť na ten festival, tak mohli takto cez tie live streamy vidieť tú atmosféru, tie sety a prípadne aj do budúcna ich to môže motivovať. Akože. Máte aj čísla nejaké, že koľko tam bolo zhľadnutí napríklad za piatok, za sobotu, alebo... Čakaj, do toho skočím. Ja si pamätám iba jednu vec, že keď som ja končil set, tak tam bolo okolo 200 ľudí dokonca. Si myslím. Ja čo viem, tak priznám sa, že teraz neviem z hlavy nejaké celkové čísla, ale viem, že na opening show pozeralo nejakých 350 ľudí. To nie je zle. A to tiež mohlo zavážiť... Plus ešte Devi. No, Devi tam mal 600 ľudí. 600 ľudí. Takže to bolo tiež... No. Ako, hej, máš proste stream, teraz vieš, kopec ľudí sa mohlo proste vymeniť. To sa melú tí ľudia, vieš, tam mohlo byť kľudne 15 000 ľudí. To je jedna z vecí, že musíme si k tomu také akože sadnúť a presiť tie štatistiky a porátať si to, ale v princípe my sme to ani nejako dopredu nekomunikovali veľmi, hej, že sa to ide diať. Chceli sme to trošku nechať, že uvidíme,
odprezentujeme to už v rámci toho dňa, kedy sa to bude diať, že takáto možnosť je. Myslím si, že tí ľudia na to zareagovali dobre a čo som sa hlavne čudoval, že tí ľudia boli naozaj aktívni, že tam naozaj písali komentáre počas tých live streamov, komunikovali, akože ja sa tam miestami strhla diskusia a tí ľudia sa tam proste rozprávali a akože za mňa to bolo fakt, že super v tomto smere. Takže tento rok sme si to tak trošku odskúšali a do budúcna to určite chceme rozširovať, akože, lebo je to istá forma a možno pre veľa ľudí, ktorí s nami nevedia byť, tak samozrejme je dôležitý pre nás ten človek, ktorý tam príde a kúpi si tú vstupenku, ale na druhej strane chceme, aby o tom našom festivale vedelo čo najviac ľudí, takže aj toto je cesta. Čo ťa inšpirovalo pri tom, keď si robil ten stage? Čo si povedal, že chceš zmeniť oproti minulom roku? Lebo boli tam nejaké elementy, ktoré predtým neboli? A ako sa to bude hýbať do ďalších ročníkov? Pri tej tvorbe tých stageov, ako nebudeme si klamať, je dôležitá aj tá ekonomika, takže to je akože taký aspekt, ktorý nás trošku v tom obmedzuje, ale zároveň teraz. ale zároveň sa akože ja sa snažím akože v rámci tých možností, ktoré máme, tak vytvoriť ten stage taký špecifický pre ten náš festival, aby bol akože istým spôsobom zapamätateľný a hlavne čo do budúcna bolo pre mňa akože na čom som chcel zapracovať, bolo, aby bol čoraz viac dekoratívny, aby to nebolo len o tej technológii, či už o tých ledkových obrazovkách, svetlách, ale aby naozaj tam vznikali dekorácie a čož zase len poviem, že teda do toho budúcna je to akože väčší plán to rozširovať. A akože hlavne čo sa teda týka toho main stageu. No a ten main stage vlastne vzniká tak, že my celý rok vlastne aj komunikujeme nejaký taký náš fiktívny príbeh, ktorý je akože, nazvem to taký vesmírno-galaktický, akože z takej inej dimenzie a tomu vlastne trošku aj prispôsobujem ten dizajn, že aby akože sa kvázi hodil do toho prostredia, aby to celé nejakým spôsobom trošku hralo, keď aj počas tej opening show robíme ten príbeh, alebo teda rozprávame tak, aby ten človek trošku ho to preniesol do toho iného sveta, aj celý ten stage. No mne to evokovalo takoto sci-fi, dystopiu a tieto veci. Že áno, presne, že taký bol cieľ. Ja som bol ináč, keď som bol mladý, tak ja som bol taký fanúšik akože Star Wars a týchto vecí, takže tam akože ma bavili také tie ich v tých iných galaxiách a takto, že také tie rôzne budovy, ktoré presne, že tento stage mal byť akože taký, že na jednej strane, že minimalistický, že bol v podstate celý biely, taký akože dá sa povedať, že čistý, ale zároveň trošku, aby pôsobil tak akože jemne nejak sci-fi. Tá biela s tými farbami, keď hrala, tak fakt robila taký ten wow efekt, aj keď si už od brány, keď si išiel. Pamätám, že máme aj to vo videu a vyzeralo to tak strašne mohutne, hej, zelená, tam tie zelené ledky svietili vtedy a s tou bielou plachtou a bolo to tak... Tá biela to umocnila dosť oproti, napríklad minulý rok tuším nebolo nič takéto, tie plachty. Nie. A vám písali komentár, že ste nemali vyžehlené, neviem, či ste to videli. Ale toto je napríklad presne tá vec, že, ktorou aj my chceme ísť, že je to vec, ktorá nás úplne akože odlišuje. Čo sa týka akože slovenskej scény, tak úplne sme proste v tomto iní a je to vec, vďaka ktorej si ľudia dokážu zapamätať, že proste, toto je paradajz, vieš. Pre mňa to je úplne, ako, keď to tak mám povedať, tak úplne základná vec, že ja sa čudujem, akože, že to proste tak nerobia akože všetci, že, lebo ako ja ako návštevník to festivalu, veď ja sa takisto objavujem aj na iných akciách a teraz akože pre mňa ten stage, to je proste ten základný element, ktorý mi živí tú show, takže pre mňa akože úplne prírodzená vec, že tomu venujeme akože veľkú pozornosť, až by som povedal najväčšiu a jednoducho chceme, aby to vyzeralo. Nehovorím, že toto, čo robíme my, musí byť tá cesta akože za každým a všetci by mali mať dekoratívne stage, ale proste akože v rámci tej party je to pre mňa hlavne o tom, že potrebujem mať vyskladaný dobrý line-up, mať dobrý zvuk, aby som tú hudbu dobre preniesol a aby proste ten stage vyzeral tak, aby mi umocnil ten zážitok. Pretože to je pre mňa ten základ tej akcie. Čo sa týka upgradeov, tak keď sme prišli do areálu, tak bolo to, že to bolo strašne zhustené celé. Vecami, ktoré ste popridávali, ktoré ste popresúvali, či už ako food, po anglicky, jedlo. A celé tieto zóny boli viacej pri stage, čo bol extrémne dobrý krok. A
Prečo ste tak rozhodli to spraviť? Akože vedeli sme, že musíme to nejakým spôsobom obmeniť. Hlavne však aj Technostage sa presunul, aby sme vlastne dokázali spraviť aj ten drum and bass, aj to techno tak, ako sme to vlastne robili. Potom druhá vec bola, že mali sme fakt veľký dopyt po stanovom mestečku. Tým pádom, že ako to stanové mestečko rozšíriť tým, že ono je vlastne priamo v areáli toho festivalu, že není to ako keby oddelená nejaká časť. Čiže bol potom dopyt, chceli sme to nejako aj toto zväčšiť a urobiť to nejako rozumnejšie, tak proste zase dali sme hlavy dokopy, komunikácia medzi kompetentnými a riešili sme to, že čo, kde, ako vlastne urobiť tak, aby sme to tam celé nejakým spôsobom dali, aby to stále malo nejakú vizuálnu identitu, aby to bolo proste pekné, aby to bolo logisticky dobre urobené. Mňa najviac vždycky zasiahne proste, keď prídem ten prvotný dojem z toho festivalu, že hneď vidíš Paradise Open Air, ten banner, ten váš, prídeš dovnútra, kamo, naľavo Staropramen stage, napravo Techno stage, ideš trošku ďalej stan, ideš tam, food, hneď jedlo, všade proste, vidíš hneď veľký stage hlavný. Potom zrazu... Typos tam mal dobrý stanok, interaktívny pre ľudí. Akože fantázia. Aj Tatranský tam bol, tuším, tiež taká zóna oddychová, tam ľudia často boli. Výpka brutálna. Ja som tam napríklad minulý rok ani raz nebol a teraz som tam bol väčšinu času. Neviem, či to ľudia všimli, ale stage nebol priamo, ale bol trošku v takom vyosení, že prečo tento krok? Kvôli tým výpkarom, aby si užili viac ten zážitok, alebo to malo nejaký iný zvukovo-akustický zmysel? No jednak aj toto je proste plus, že kvôli tej výpke, že tí ľudia v tej VIP mali ako keby fakt ten taký priamy pohľad na to. Z väčšej časti tej VIP si už videl ako keby nielen z toho podia, ale videl si už aj tam, kde si vlastne sedel, tak si mal pekný výhľad na ten stage. A takisto tam bolo aj o tom, že my sme proste v obytnej oblasti toho mesta. Takže my vnímame, keď niekomu do určitej miery môže ten hluk a toto vadiť, čiže riešili sme to aj skrz toho, že ako to spraviť tak, aby ten, kto príde na ten festival, si to užil proste na 100% a takisto, aby ten, ktorý jednoducho má niekde babku, ktorá sa potrebuje vyspať alebo chorá alebo niečo, tak aby ju to nejakým spôsobom neobmedzilo, hej, čiže... Takzvaní odbojári festivalu. Nie, tak akože samozrejme, že pracujeme na tom, aby nielen akože sa zlepšoval to prostredie v rámci festivalu, ale aj mimo neho, aby sme čo najmenej akože nazvem to, že škody urobili mimo toho, akože sú ľudia, ktorí nás tak trošku akože robia z nás netvorov, ktorým nezáleží na nikom, len na nás, ale nie je to úplne tak, snažíme sa naozaj pracovať s tým, my sami si uvedomujeme, že je to festival, je to elektronická hudba, vie to byť naozaj hlasná hudba, čiže všetky tie aspekty si uvedomujeme, snažíme sa s tým pracovať a samozrejme chceme, aby nie len tí ľudia v rámci toho festivalu boli spokojní, ale aj tí ľudia mimo toho festivalu a k tomuto proste sme urobili patričné kroky a jedným z nich bolo aj práve natočenie toho stageu tak, aby sme ako keby hrali na čo najmenej obývanú časť. To bolo aj, lebo tieto diskusie prebiehajú prevažne na najlepšej platforme na Facebooku, hej, tam sa dokážu tí ľudia vyšantiť, aj to viac menej lokálna vec, lebo tam komunikuje pár tisíc ľudí, ktorí bývajú v tom okolí. Ale veľa z nich bolo aj smutných, že tentokrát, keď išli na balkón, že nepočuli toľko, čo minulé roky. Takže niekomu ste možno neuhadili, ale zase aspoň budúci rok si budú musieť kúpiť lístok, aby prišli. Presne tak, je to motivácia, aby naozaj prišli. Áno, máme aj dokonca takéto správy, že ľudia z balkónov počúvali hudbu a sledovali show a že tento rok boli ochudobnení teda o to. Takže... No mňa veľmi prekvapilo napríklad konkrétne na tom festivale, že tie stage ako boli relatívne blízko seba, nebolo vôbec počuť žiadny stage ku žiadnemu. Čo minulý rok bolo, relatívne dosť, ten dramáč sa bil s hlavným a teraz to bolo, že úplne izolované, čo nechápem tomu, jak to
Magic. Technológia. Tak tam asi zásadná zmena, ktoré došlo, bolo to presunutie toho technostageu na v podstate ten začiatok toho areálu. Má tam vlastný priestor, čo podľa mňa úplne že super zafungovalo aj voči tomu žánru, že malo to tam taký svoj priestor, také mal to atmosféru, ja sám som tam o 5 ráno bol sa pozrieť, takže naložené techničko. A akože super, za mňa to akože super fungovalo napriek tomu, že ja úplne akože až taký fanúšik toho žánru nie som, tak akože mňa to normálne že bavilo, že bola tam super atmosféra, mal ten priestor, v ktorom to bolo umiestnené, tak to akože za mňa výborne fungovalo a napriek tomu, že na začiatku trošku boli nejaké obavy, tak myslím si, že výsledok bol akože tam napríklad pri tomto techne sme riešili to, že ako viete, keď ste vošli do areálu, tak v podstate hneď po ľavej strane ste mali ten staroprameň. No toho sme sa hneď bali, a keď som počul zvukovú skúšku techna, hovorím, že no staroprameň dohral. No a lebo my sme, akože tam bol prvotný plán ešte trošku ináč s tým technom. Nakoniec to bolo takto a v konečnom dôsledku bolo to urobené tak, že či si bol tam, alebo si bol tam, absolútne ti to nevadilo. Že takisto, aj keď si bol vo výpke, tak primárne si počul ten main stage a v podstate to techno ako keby smerovalo do určitej časti tej výpky, ale vedel si sa z tej výpky pozrieť na to techno, že si to videl, ale nebolo to rušivé. Že akože dali sme si aj z tejto stránky na tom záležať, že proste je to naozaj o tom, že sme ľudia, ktorí aj vnímajú tie názory tých ostatných a ono svojím spôsobom nejaká, ako sa to povie, tá kritika, ako sa to povie? Tak. Ale ako sa to... Konštruktívna kritika. Tak akože keď je proste nejaký normálny názor, tak takisto prejdeme si to, či je to akože pre nás opodstatnené a fungujeme, že snažíme sa to nejako aplikovať do celého toho procesu a ono nás posúva. Takže. Hlavne, ja som tu už hovoril, že v podstate pre nás aj ten zvuk je taký akože základný aspekt tej hudobnej akcie, že to je proste, že dávame tomu, by som povedal, dosť veľkú mieru pozornosti. Na jednej strane, aby bol kvalitný a po všetkých stránkach tí ľudia dostávali ten zážitok, zároveň, aby sa nám proste presne tie stage nebili, aby to nekazilo ten dojem a zároveň, aby sme akože neobmedzovali ľudí mimo toho areálu, čiže musíme to dať nejakým spôsobom dokopy. A čo teda spomeniem, že musím sa akože poďakovať aj zároveň, že máme skvelých ľudí v tomto smere, že sa obklopujeme naozaj šikovnými ľuďmi a máme proste jedného, podľa mňa, ak nie asi aj najlepšieho zvukového dizajnera a systémového technika, čo na Slovensku podľa mňa máme, ktorý akože naozaj, že najväčšie proste veci, ktoré sa na Slovensku v Čechách dejú, všetky tie autoareny, tak proste ten človek tam všade je a my ho proste máme na festivale a ja s ním proste mesiac telefonujem a riešime práve všetky tieto aspekty toho, aby naozaj ten zvuk bol nastavený, aby hral tam, kam má a zároveň zbytočne nešiel niekam inám a všetky toto akože spolu riešime a myslím si, že to potom je aj vidieť. Že... Z 99% možno je to o tých ľuďoch, hej, že môžeš mať aj najdrahší, najlepší, neviem aký zvuk na svete, pokiaľ to robí niekto, kto to nevie robiť, tak to nebude mať taký efekt, že... Ľahko spoznáš festival bez duše. Zapečiem vás trošku teraz. Festival rastie rok čo rok veľkým trendom. Aj medzi ľuďmi sa to šíri, aj celkovo. A miesto, ktoré ste si už okúkali minulý rok, tento rok ste potvrdili, že to tam viete robiť výborne. Aké sú plány do budúceho roka? Alebo povedal by som, že budúci a tie roky ďalšie, keď to bude takýmto štýlom rásť, to miesto nebude stačiť, to si povedzme rovno. Čo bude ďalej? Na čo sa môžeme tešiť? Ostávate v Martine budúci rok? Alebo ideme inde? Majiteľ, povedz to. CEO. Je to také, že máme v podstate 5. ročník, čiže nejakú okrúhlinu, hej. A máme v podstate 3. ročník, ktorý by sa konal tam a ja, akože ak to bude mať tento trend, čo je dosť možné a verím tomu, že to ten trend bude mať, že ten rastúci, tak asi sa tomu nevyhneme a preto my vlastne mimo to, že sa rieši rok 2026, tak vlastne rieši sa tak medzi nami aj rok 2027. Je to dosť pravdepodobné.
Je to vec, ktorý sa akože nevyhnete, pokiaľ to bude takto rásť, čo bodaj by to rastlo zase. A máš aj predstavu, že kam sa chceš uberať, či západ, východ, alebo na juh, Nové Zámky, Príbramská Sobota. Ja by som to tak povedal, že pre nás to akože nie je až tak dôležité, že možno, že ktorý smer, ale že naozaj nechceme ísť po nejako prvoplánovo, po nejakej teraz už akože voľnej ploche, ktorá bude blízko Bratislavy. Skôr je to o tom, že naozaj by sme chceli ísť po takej atmosfére, že to, čo sa snažíme zrobiť stále, že o ten festival, o tom zážitku, o tej emocii, o tom pocite, tak na tom by asi aj dosť bude ten výber z toho miesta záležať, že aby proste naozaj, že primárne bol ten pocit, ten dojem, lebo ja si myslím, že ten človek, keď v dnešnej dobe, kedy proste všetci vieme pomerne jednoducho cestovať, tak akože vie prísť v konečnom dôsledku hoci kde, hej. Máme naozaj, treba povedať, že my máme ľudí, my celkom dobre vieme trackovať to, odkiaľ si tí ľudia nakupujú tie lístky a my akože tých ľudí máme naozaj, že od Michaloviec po Bratislavu, dokonca aj pár nejakých zahraničných a čiže keď dokáže do Martina prísť niekto z Michaloviec, z Humenného, z Košíc, tak akože on v princípe dokáže prísť hocikam. Čiže nie je pre nás až tak dôležité to, kde to bude a hlavne takisto možno aj na čase trošku uzavrieť ten trend toho, že všetko tlačiť ku Bratislave alebo k týmto nejakým veľkým mestám, že kľudne proste poďme to robiť kdekoľvek, keď to tak mám nazvať, ale nech to proste má tú emóciu, nech to má atmosféru. Ty sa tak pousmial, som videl na niečím. Hej, lebo akože dosť sa o nás akože priťahli sme dosť ľudí z Českej republiky tento rok, čo vieme, že naozaj už akože není to, že obrovská masa ľudí, ale proste, hej, čo dostávame akože zo zahraničia. Preto som sa pousmiel, lebo mali sme partiu, čo prišla na karavane z Austrálie. Normálne typek, že nám písal, že či má kde zaparkovať karavan, tak sme to s ním akože vyriešili, že môže prísť na karavane a že dáme mu ako keby, že tým, že my nemali sme ako keby priestor na nejaké karavanové stanové mestečko, to, čo som vravil, že proste to stanové mestečko vám varali a podobne, tak dali sme mu lístok, že do toho stanového mestečka, nech sa tam vie osprchovať, nech vie využiť tie služby, ale akože spal v tom karavane a vravím, že celá partia, že prišli s vlajkami z Austrálie, vieš, že čo, letenka za 1600 € pre festival, za lístok za 50 eurový. Zarobené. Balans. Zarobené. A možno sa spojil aj s nejakou návštevou rodiny alebo niekoho. Akože určite on pravdepodobne bol cestovať po Európe, že neprišiel z Austrálie na karavane, vieš. Ale tak možno aj, akože, ale akože, tak je to také pekné, že naozaj, že z Austrálie. Akože ľudia to evidujú, že zahraničí si myslím, že to bude dostávať na tú mapu tých festivalov a tešíme sa na to. My sme dali na Instagram Paradise také rýchle otázky pre ľudí, že pokiaľ niečo budú mať na vás, na ako organizátorov, že sa vás môžu spýtať, tak ja by som vybral také najzaujímavejšie v mojich očiach, čo by aj mňa zaujímalo. A máme tu hneď prvú otázku, že kedy Garrix? Janko Garrix? Jožo Garrix. Máme na Orave máme jedného Garrixa, vieš, tak som nevedel, že je DJ. Už tu padajú tu otázky na mňa, pozviete aj Timmyho Trumpeta, je šanca k nám, alebo toto je lepšie položená otázka, je šanca k nám dotiahnuť väčšie mená ako Martin Garrix, Lost Frequencies a podobne? Šanca to je, pri týchto menách je to, akože do určitej miery je to otázka financií a potom je to vec, že máš tu určité mená, ktoré si vyslovene vyberajú, kde budú hrať, čiže šanca tu je, ale sme ako keby stále ešte mladý festival, ktorý ešte potrebuje nejaké referencie, nejaké roky, že tie referencie si zbierame, ale možno ešte na niektoré také špeciálne alebo špecifické mená si musíme ešte asi chvíľu počkať, že tam by sme to aj napríklad vedeli vydelovať za dobré peniaze, ale jednoducho ten konkrétny DJ si vyberá hranie, kde vlastne bude hrať, takže tým, že to je leto a tých eventov je fakt veľa, tak sa v podstate biješ aj s inými festivalmi. Jasne. Ty si v podstate už aj máš Tomorrowland skrz svoj ročník, takže to je ďalšia taká... A my sme napríklad jedno, akože nebudem konkretizovať, lebo možno to bude práve... Na ďalší rok? Hej, tak my sme riešili tento rok to, že
hrá v podstate ako keby ten víkend, má jedno jediné hranie, to má Tomorrowland a jeho deti majú, vtedy mal nejaké okrúhliny narodeniny, neviem, či 10 rokov alebo nejak tak, takže vybral si, že proste tento víkend bude mať len jedno hranie a absolútne nič iné sa neriešilo, že čiže tam vplyvajú aj takéto proste srandy. Ako ten booking tých mien je strašne akože v končnom dôsledku komplikovaná záležitosť, ktorá závisí na strašne veľa faktoroch. Aj od toho sa odvíja aj tá cena, aj všetko to, za akých podmienok to DJ vieme booknúť. Samozrejme pri takýchto veľkých menách akože šanca tam určite je, akože ten cieľ je samozrejme sa aj dostať tomu, aby sme vedeli teda pozývať zaujímavé naozaj takéto veľké mená, ale samozrejme musíme brať ohľad na kapacitu nášho festivalu, kapacitu toho priestoru, čiže do budúcna určite uvidíme. Kapacitu. Ja si myslím, že už teraz, keď sa bavíme a riešime ten booking tých mien na ďalší ročník, že naozaj tam vznikajú zaujímavé mená a myslím si, že zasa niekam posunieme a tí ľudia budú spokojní. Pýtajú sa tu ľudia už aj na tie mená. Máte niečo rozriešené, alebo zatiaľ sú to iba také, že papierové? Máme. Také nápady. Tak tie mená v podstate sa už začínajú už akože riešiť, dá sa povedať, už počas festivalu, ktorý sa koná, už sa to nejakým spôsobom komunikuje a rieši na ten ďalší ročník, lebo ako hovoríme, že v podstate my máme leto, za ktoré je vlastne 1 000 000 akcií po celom svete. Tých DJ-ov je samozrejme obmedzené množstvo pre ten celý svet a tým pádom síce my sme kvázi v globále malý festival na Slovensku, ale bijeme sa akože s tými najväčšími o tie mená, takže to už my musíme akože dopredu riešiť. Takže áno, niečo už akože rozriešené nejakým spôsobom je, ale samozrejme to ešte... Budete to oznamovať ešte tento rok? Myslíš, že nejaké meno vyhodíš ešte tento rok, alebo nie? Verím tomu, že aj. Určite. Ja si myslím, že určite. Akože teraz je v podstate dať tomu budúcoročnému festivalu zase tú identitu toho roka, vymyslieť si ten koncept. To bude vlastne prvá vec a tým pádom vlastne, keď už budeme mať to meno, tak pôjdeme von, že to chceme určite tento rok ešte, že vo väčšom predstihu, ako tomu bolo minulý rok. Budovať príbeh. Lístky sú už v predaji, mimochodom, tak na stránke Paradise si viete zakúpiť lístok za, poviem, že smiešnú sumu. Koľko ste nastavili tú prvú vlnu? To nie je vlna. Neviem, či tam je tam limitovaný počet lístkov, že nie je to no niečo. No jasné, že je obmedzené. Tam fakt akože... 40 eur, 50? Tak myslím, že to nejako je, nepamätám si teraz. No, takže na stránke sa rozdávajú lístky, choďte si svoj kúpiť. Čistá fantázia. Nie, ale akože tam fakt, že nám to, musím povedať, že chvála Pánu Bohu, tento rok vybuchlo a že my sme to vlastne spustili hneď, ako sa skončilo a tam není už, že nejako veľa tých lístkov, že v tomto, že to bolo také fakt, že kúpte si to proste teraz. Je to ako keby pre tých ľudí, ktorí prišli a... Pýtajú sa tu ľudia na ten technostage, to sme v podstate vysvetlili, že prečo bol skromnejší. Ja si nemyslím, že bol skromnejší. Možno by som povedal, nebol taký majestátny, železom taký obklopený. Nie je, že skromnejší, ono to je, vieš, to, že je niečo iné, neznamená, že je skromnejší, ako, že... Ja musím povedať, lebo táto otázka prichádzala, že technicky bol, akože v zásade tam toho bolo viac ako minulý rok, že niektorí mali pocit, že akože to je kvázi nejako ochudobnené, alebo jak som to povedal, ale naozaj, že bolo tam viac svetiel, viac zvuku, viac... Menej železa, no. Tak budeme... Ale zase do budúcna tam ten priestor je prispôsobený tomu, že sa vieš tým pekne priestorovo hrať. Áno, a to je presne aj ten cieľ, že skôr chceme využívať tú priestorovosť a hlavne akože my chceme, aby každý ten stage aj v rámci tých žánrov mal nejakú svoju identitu. Tomu chceme akože nejakú takú vizuálnu, ktorú tomu chceme nastaviť a určite budeme budovať a pracovať aj na tomto technostage, vnímame tú komunitu, vnímame tú cieľovku, ktorá si to akože pýta a chce od toho mať aj ten vizuál, čiže určite to nejako budeme rozširovať, budovať, ale myslím si, že akože ten výsledok nebol proste zlý, že to akože fungovalo. A len to bolo. Techničko bolo naložené. Posledná otázka, pýtajú sa ľudia že ako si, čo spravia, aby si mohli zahrať na festivale. Tomuto som povedala ja, že ten content sa robí pravidelne, DJ contest, vždy sa tam vyberajú ľudia na každý stage
a myslím, že do budúceho roka bude toho priestoru viac a viac, nakoľko tam bude... Určite, a hlavne my sme festival, ktorý, však aj vy to viete, že my sme proste festival, ktorý dáva šancu akože tým chalanom, že... Ukáž niečo, šancu dostaneš. No, akože vieš, v zásade, zober si, že minulý rok chalanisko, čo vyhral, však Maťo Quest, Martin Quest, presne tak. vyhral contest, že bol tam a tento rok mal proste, nebol síce na hlavnom stage ešte, ale mal na festivale, neviem, či 3 alebo 4 hrania. Že, aj s Nordhatom, no? Že proste si fakt chalanisko zahral a čiže sme proste festival, ktorý dáva šancu tým DJom. Že není to možno hneď také, že buchneme ťa na hlavný stage, že poď tam ale dávame proste šancu. Skôr je také, že preukáž snahu, ukáž, čo robíš, ale nie len to, že napíšeš správu, ale podlož to niečím a ako je to... Je to cesta proste Nebude za niečím. nebudú to asi main sloty, ale napríklad teraz bol takisto jeden z Česka, ten George Hayden, a tiež výborné, že producent, dobrý DJ, dobrý štýl zahral a to isté Synthetic chalani dvojica, takže... A radi určite privítame. Ty si napríklad začal druhý ročník, si bol vtedy na tom druhom stage. Na techne, no. Takže tiež, že proste aj tým, že akože keď to bude niekto z týchto chalanov alebo báb pozerať, tak je to aj o tom, že čo robíte počas roka, či aj idete do tej produkcie, či niečo hráte, že svojím spôsobom a do určitej miery to aj sledujeme, že není to proste o nejakom len jednom videu, hej, že Hlavne festival robí čím ďalej tým viac mimo festivalových aktivít, aj čo sa týka DJ-ských, že chodí sa hrať na rôzne miesta a podobne. Čiže aj toto môže byť cesta napríklad pre takýchto DJ-ov, že budú reprezentovať festival, či už niekde v rámci nejakej promo akcie, alebo nejakého promo eventu, ktorý určite, bude. Takže... máme aj vlastne našu, nazvem to čo, podznačku, kde Feel the Ground, kde vlastne robíme aj kvázi klubové veci. Máme v hlavách ešte jeden taký projekt, čo si nechám pre seba, ale máme proste projekt, čiže aj snažíme sa tvoriť veci, nie sme len ten festival, je to naša primárna vec, snažíme sa robiť, ale aj to povedomie aj pomimo, čiže to, že nedostaneš nejaký prime time na hlavnom stage festivalu, ešte neznamená, že ako keby nemôžeš byť súčasťou Paradise ako takého. A Feel the Ground bude niečo? Rieši sa niečo? Rieši sa trošku iným štýlom, ako sme to robili doteraz, preto akože nie je to nič také, že je teraz vonku. Rieši sa a rieši sa ešte jeden taký projekt. Bude to zaujímavé. Tak sa tešíme, s čím prídete v budúcom roku. My vám ešte raz ďakujeme choďte na stránku, kúpujte lístky a ďakujeme za príležitosť aj celému týmu Paradise, aj chalanom z videoprodukcie, proste všetci felas, takže... A ďakujeme Paťovi Salčakovi ako hlavnému stage managerovi za bezpečné všetko. Ukáž sa tam. Tu je. Ja, takisto aj my chalani ďakujeme vám, že ste proste toho súčasťou a že toho dávate aj srdiečko, lebo vravím, pre mňa to nie je len o tom, že teraz niekomu zaplatím jeho fíčko za hranie, ale že dokáže tomu dať aj tú pridanú hodnotu. A to si ja osobne veľmi vážim a aj všetkým, ktorí nás budú pozerať, proste celému týmu Paradise, že to bolo, ako to bolo a naozaj sme vďační tým ľuďom, ktorí to s nami robia. A samozrejme každému jednému, ktorý tam bol, ktorý si to užil a ktorý s nami vlastne je v tomto celom. Ďakujeme pekne. Spolu to zvládneme.